Čo to chcete? Chcel by som vidieť Zorku. Teda, ak je to možné. Nie. Nie je to možné. Iba na chvíľu, len jej dám tabletky. Jajcaj! Mucha! Kôš, tabletky, Zora. Všetci sa doma o Zorku boja. To mi je ľúto. Všetci sa o Zorku boja. Tomu rozumiem. No, bohužiaľ, tak nech sa boja. Počúvajte ma, Julo. Pri Svätej Bohorodičke sľubujem, že ak sa toto raz dostane na súd, sám sa prihlásim ako svedok. Pochválen. A som veľmi zvedavý na to, čo poviete, keď sa súd opýta na túto vašu brutalitu policajnú na starej žene. Aha, tak ale toto je výborné. Toto je výborné. Tak keď už na tom súde budeme, budete musieť veľmi dobre vysvetľovať, kto a prečo dal toľko peňazí na rekonštrukciu fary. Počkajte, nechajte ma hádať. Zorka? Ako to súvisí? Julo má počítač. Nie mozog, počítač.